No ja osobne som ako spokojný len s víťazstvom. S prednou hrou, ktorú sme produkovali počas tohto zápasu, nie a hlavne v obranej fáze, čo nakoniec aj vidno, sme dostali veľmi veľa gólov. Tam sme si neplnili tie úlohy, ktoré sme si celý týždeň nacvičovali a o ktorých sme vedeli, ktoré hráčky, ak máme braniť. Čiže tu sme mali veľké rezervy aj v poste brankárok, aj u všetkých hráčov, ktoré hrali v obrane. V tom útoku sme striedali také lepšie momenty so slabšími, ale ten útok by ešte v podstate dá sa povedať, že zbavil. Hovorím, že hlavné problémy a nie tak, ako som si predstavoval, sme nezahrali v obrane.